Emócie pri téme výstavby náhradných nájomných bytov neutíchajú. Obrovský úspech pre Slovensko. Naši neurochirurgovia objavili novú metódu operovania nádorov mozgu. Plesovú sezónu v meste ukončí aj tento rok Bratislavský bál. Čím bude výnimočný tento raz, nám prezradí jeho riaditeľ Vladimír Grežo. Príjemné sledovanie. Emócie pri téme výstavby náhradných nájomných bytov neutíchajú. Najnovšie sa proti ich realizácii postavila aj Dúbravka. Vo svojom boji však narazila na mesto, ktoré má prípravné práce na výstavbu nájomných bytov v lokalite pri Kríži naplno rozbehnuté. Po Ružinove a Petržalke odmieta výstavbu náhradných nájomných bytov aj Dúbravka. Konkrétne ide o parcely pri Kríži, kde chce mesto postaviť 68 bytov. Začiatok prác je avizovaný na február tohto roka. Obyvatelia sa vyjadrili jasne, že žiadne náhradné bývanie tam nechcú. Keby sa pán primátor nejakého stretnutia zúčastnil, dobre by to vedel, dobre by poznal tie nálady, ktoré tam boli. Ľudia nás tam išli pomaly linčovať, že v tomto území, ktoré je extra zaťažené výstavbou, ideme stavať ešte ďalšie bytovky. Výstavba priateľia v Dúbravke sa realizuje a bude realizovať na základe pravoplatného stavebného povolenia, ktoré podpísal starosta Dúbravky pán Zaťovič minulý rok. To povolenie je platné. Zaťovič podpísal zmenu stavby pred dokončením. Stavebné povolenie bolo vydané v roku 2014 a podpísal ho pán Santner. Výstavbu v Dúbravke odmietli petíciou aj obyvateľia mestskej časti, no a proti sú dnes miestni, ale aj mestskí poslanci. Ja si myslím, že keď pre všetkých Bratislavčanov má byť rovnaké merito, tak akože keď sa nebude stávať v Ružinove, v Petržalke nikde, tak by sa nemalo ani v Dúbravke a malo by to ísť rovnakým metrom pre všetkých, aby nedoplácali na to iba Dúbravčania. Je tam ten domov dôchodcov, sú tam starší ľudia, bude im tam buchotať, ja neviem, rok nejaké stavebné stroje. Spravme všetko pre to, čo je v rámci možností, aby sme to oddialili, zrušili, aby sme to nemali. Ďakujem. Boli podpísané zmluvy, čiže mesto má zmluvné povinnosti. Teraz toto, čo navrhujete, zastaviť, zakázať, je protiprávne, nezákonné, nerealizovateľné. Investorom v tomto konkrétnom prípade je mesto. A ja si teda neviem predstaviť, že proti vôli mestských poslancov, mestskej časti, starostovi mestskej časti bude mesto teda stavať za každú cenu. Príde mi to nelogické a až podivné. Pre zmiernenie dopadov výstavby v lokalite pri Kríži mesto avizovalo vybudovanie ďalších takmer 100 parkovacích miest a parku s oddychovou zónou. Celková hodnota investície je odhadnutá na 600 000 eur. Upravili sme projekt tak, aby sa vyriešila otázka parkovania. To znamená, že nielen tí ľudia, čo tam sú, ale ešte aj ďalších, čiže bude tam nielen tých 80 parkovacích miest, ale 160 a okrem toho tam obyvatelia dostanú to, čo požadovali, a to je park. Je tam jasne napísané, predtým má vyriešiť problém parkovania, predtým ako začne stavať, predtým má vyriešiť parkové úpravy. K tomu to neprišlo, pán primátor si to vysvetlil tak, že bude stavať a počas toho to bude riešiť, a my sa pýtame, ako pán primátor vyrieši 200 aut, ktorým zobere parkovanie z daného územia, no pošle ich zase do tej ulice, kde sa bude rekonštruovať električková trať. Verím, že tam zatiaľ stane parkovisko a chcem potom samozrejme s našim územným rozvojom vymyslieť, tam urobiť nejaký územný plán zóny, a čo tam vymyslíme, bude naozaj závisí od našich architektov, projektantov, obyvateľov. Ale najradšej sme to boli, keď tam vznikla nejaká zelená plocha veľká, nejaké naozaj kultúrne parkovisko aj pre ľudí so stromami. A čo bude ďalej, uvidíme naozaj, uvidí potom územný plán, čo tam povoluje všetko. Mestská časť požiadala o zverejnenie pozemkov do jej správy, čím chce parcely uchrániť pred výstavbou. Mestskí poslanci samospráve Dúbravky vyhoveli po kľúčovom rozhodnutí ministerstva dopravy o tom, že Bratislava môže náhradné nájomné byty nakúpiť v hotových projektoch, už nevidia dôvod na ich výstavbu. Alexandra Važanová, Televízia Bratislava. Obrovský úspech pre Slovensko. Odborníkom z neurochirurgickej kliniky Univerzitnej nemocnice Bratislava sa podarilo vyvinúť bezpečnejšiu techniku operovania hlboko uložených nádorov v mozgu. Podarilo sa im niečo, o čo sa ich kolegovia na celom svete pokúšali už dlhšie. Upozorňujeme, že nasledujúce zábery nie sú vhodné pre deti a slabšie povahy. Pri operáciách v časti mozgu nazývanom inzula môže dôjsť k poškodeniu drobných, ale mimoriadne dôležitých cievok. Stáva sa však, že práve tie prechádzajú cez mozgový nádor. Drvia väčšina tých tepienok je menšia ako 1 mm, tam
De facto sa jedná o zlomky milimetra. Najväčšie sú niekedy 1,5 mm, ale tie sú raritné. Ten priemer je 0,45 mm. No a tie operácie tým, že si ich vieme identifikovať, sú bezpečnejšie pre pacienta. Čiže prvorady je prínos pre pacienta. Tým, že si lekári dokážu tepny identifikovať, môžu odstrániť viac z vnútornej časti tumoru. Samozrejme, že stále sme veľmi opatrní. Neurochirurgická operácia sa bez rizika operovať nedá. To sa proste to nie je možné, ale snažíme sa to riziko znižovať tak, ako sa len dá. Ale teda eliminovať ho nie je možné. Rozsiahle odstránenie nádoru predĺžuje život. Zároveň však treba povedať, že ten plnohodnotný. Pacienti najmä s nízkozubnými gliomami, ale niekedy aj s vyššiezubnými sa vracajú do práce. Oni tým, že ich operujeme týmito najmodernejšími metodami, že ich operujeme prímedomi, oni vlastne sa vracajú späť do plnohodnotného života veľmi často. Lekári sa snažili o čo najkvalitnejšie zobrazenie nádorového tkaniva a čo najprecíznejšie zobrazenie hlavných mozgových tepien pomocou 3D sonografu. Využívali fúziu obrazu z viacerých ultrazvukových sond. Počas jednej operácie si všimli, že sa im darí zobraziť aj drobné mozgové tepienky, ktorých priemer bol často menej ako milimeter, čo sa vo svete považovalo za nedoriešený problém. To nastavenie prístroja na zobrazenie ciev je veľmi citlivé. To znamená, keď nastavíte to snímanie ciev príliš vysoko, tak ten obraz je tak zazrnený, že je nepoužiteľný. A my sme sa snažili to nastaviť čo najlepšie na to, aby sme urobili tie veľkokalibrové cievy a zistili sme, že vlastne jeden klik, nastavenie o jeden stupeň menej, ktorých je tam x, nám zobrazí tieto cievy, ale už zase o ďalší stupeň, už tie cievy sú veľmi častokrát nie tak dobre zobrazené a plus teda používame inú sondu na zobrazenie anatomické a inú sondu na zobrazenie cievne a práve tým, že tento prístroj nám umožňuje fúziu tohto, tak sme na to prišli, ale to už hovoril aj Louis Pasteur, že náhoda práve pripraveným, takže mali sme šťastie, ale boli sme na to šťastie pripravení. To musíte vedieť, čo tam máte vidieť. Tento úspech nielen odzrkadľuje vysokú kvalitu práce, ktorú neurochirurgická klinika každodenne v podstate poskytuje svojim pacientom, ale skutočne odzrkadľuje aj vysokú úroveň medicíny, ktorú sa snažíme denne našim pacientom v nemocnici odovzdávať. Ide teda o čo najvyššiu mieru bezpečnosti pre operovaného pacienta. Ten je privedomý, po celý čas rozpráva a hýbe sa. Zároveň ho sleduje neurofyziológ, to znamená aj on elektricky sleduje rôzne dráhy a sleduje to, ako sa ten pacient počas tej operácie chová. Základom je jedna vec. My sme stroje, ktoré opravujú stroje. A není možné si myslieť, že lekári sú všemožní. My v prvom rade máme povinnosť pacienta nepoškodiť, neublížiť mu. A v prvom rade je celá naša aktivita tlačená týmto smerom. V druhom rade samozrejme sa ukazuje, že sú bojazliví aj neurochirurgovia, to znamená, že v situácii, kedy pacient spí a kedy je veľmi vysoké riziko, že pacient bude poškodený, alebo resekcia sa začína tak zväčšovať, že niekedy si poviete, že není predsa možné odsať pätinu mozgu a aby to nemalo nejaké neblahé účinky na pacienta, tak jednoducho to, že ten pacient sa má dobre, všetko je v poriadku, ženie toho chirurga dopredu. A tak ako ste videli, u týchto typov ochorení je kľúčové zresekovať čím väčšiu časť mozgového tkaniva. Mozog ako taký sa prejavuje elektrickou aktivitou. Tá elektrická aktivita koreluje s funkciou mozgu a vlastne to, čo ja ako počas operácie spolupracujem s neurochirurgami, to je detekcia funkcie mozgu cez elektrické signály. A to je jednak spontánne elektrické signály, ako je elektrokortikografia, svalové potenciály, alebo potom používame stimulované. A to znamená, my vieme pomocou lokalizácie stimulačné elektródy a snímacie elektródy určovať vodivosti dráh tých elektrických v mozgu alebo aj z mozgu až na končatinu. A pomocou toho my vlastne hodnotíme integritu, lebo keď by dochádzalo k poškodeniu toho nervového systému, tak mení sa stav týchto elektrických signálov, môžu sa stratiť a my podľa toho vieme potom varovať neurochirurga, že je v nebezpečnej aktivite, že mohli by poškodiť toho pacienta. Čiže vy vlastne dohliadate na to, aby sa mozog nepoškodil počas operácie? Ja sa povedal, lebo neurochirurg tú funkciu tak nevidí, ale tá elektrofyziológia reaguje na to, že keď on už zasahuje do funkčne významných oblastí, takže vieme hovarovať, že aktivity sú rizikové a mohlo by dojsť k trvalému poškodeniu pacienta. Mozgový nádor môže dlho rásť v oblastiach, ktoré nemajú významnú funkciu a pacient na to jednoducho nepríde.
Prevencia bohužiaľ neexistuje. Pomôže jedine vyhľadať špecialistu pri akýchkoľvek nových príznakoch, ktoré súvisia s funkciou mozgu. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková. Od dnes sa môžu mladí čitatelia z celého kraja zapojiť do súťaže Vráťme knihy do škôl, ktorej spoluorganizátorom je Bratislavský samosprávny kraj. Čitatelia z materských, základných a stredných škôl môžu svoje práce posielať do súťaže až do konca marca. V termíne od 1. februára do 31. marca môžu posielať krátky text do prečítanej knihy, ktorú si sami zvolili. Stačí v texte objasniť dôvody, pre ktoré si vybrali konkrétnu knihu a popísať, čo im dielo prinieslo. Škôlkari kreslia obrázok na základe učiteľom alebo inou osobou prečítaného textu. Žiaci prvého stupňa základných škôl môžu poslať buď text, obrázok alebo oboje. V Karlovej Vsi vyhlásia v pondelok 6. februára najúspešnejších športovcov za rok 2016. Ocenenie, ktoré pripravuje Karloveský športový klub v spolupráci s miestnym úradom, si prevezmú najlepší individuálny športovci do 23 rokov, najlepší športový kolektív do 23 rokov a najlepší tréner pedagóg. Víťazov vyhlásia na základe hlasovania športových klubov, ktoré pôsobia v Karlovej Vsi. Okrem vyhodnotených juniorských držiteľov medailí z majstrovstiev sveta a Európy na podujatí v Karloveskom centre kultúry vystúpia olympionici Juraj Minčík a Juraj Kadnár či majsterka sveta vo freestyle futbale Lucia Kevická. Miestna knižnica Petržalka pripravila 5. pokračovanie cyklu výstav o Petržalke Taká bola Petržalka. Výstavu pripravila knižnica v spolupráci s katedrou etnológie a muzeológie Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Cyklus zostáva v rokoch 1973 až 1989. Tento raz sa zameria na život novopetržalčanov a formovanie novej lokálnej komunity. Výstava prináša spomienky na susedské vzťahy, spoločné brigády, trávenie voľného času, kultúry a športový život i ďalšie zaujímavosti zo života na sídlisku. Otvorenie výstavy bude vo štvrtok 16. februára v pobočke Petržalskej knižnice na Prokofievovej 5. Počas trvania výstavy sú pre žiakov základných a stredných škôl pripravené aj sprievodné lektorské prednášky. Viac sa o výstave dozviete v relácii Petržalských 13. Krásne dámy, elegantní páni, tradície aj novinky. Bratislavský bál aj v roku 2017 uzavrie plesovú sezónu v meste. Uskutoční sa v priestoroch Reduty 18. februára. O špecifikách a programe Bratislavského bálu nám viac povie jeho riaditeľ, pán Vladimír Grežo. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Tak, pán riaditeľ, pravdepodobne ten 16. ročník ste už minimálne v myšlienkach začali pripravovať, keď sa ten 15. ani poriadne neskončil, pretože prinášať každý rok tú istú kvalitu aj s novinkami, to asi je naozaj výzva. Ale ako vy by ste charakterizovali Bratislavský bál, možno kde vidíte jeho špecifika, pretože každý ples, bál je niečím výnimočný. Bratislavský bál sme vytvárali ako bál, ktorý je naozaj spojený veľmi blízko s mestom. Je to mestský bál hlavného mesta Slovenska Bratislavy. Vytvárajú ho ľudia, ktorí majú vzťah nášmu mestu. Všetci, ktorí sa ňom podielajú, robia s vedomím, že tým akoby vytvárajú značku mesta a že tá bálová tradícia, ktorá bola v minulých storočiach tak silná v Bratislave, a teda Bratislava bola považovaná za mesto bálov, kde sa chodila naozaj aj na šlachta, ale aj remeselníci zabávať, že boli tu bály, ktoré boli spojené s veľkou spoločnosťou a rovnako s remeslami, obrovské bály, ktoré boli spojené s krajčírkami, s remeslami, ktoré fungovali v meste, s rybármi. Takže tá tradícia je veľmi bohatá, no a my sa snažíme, aby tento pocit a tento prvok, ktorý bol spojený s jedným z krásnych rozmerov mesta, aby sme ho zachovali pre dnešok a oživili jedenkrát do roka, a to je Bratislavský bál. Áno, toto je práve zaujímavé, že spájate tie také moderné elementy so zabudnutými bálovými tradíciami a zvykmi. Aké sú napríklad, ako sa to tam možno premietne na tom parkete alebo možno v oblečení dám? Tak tradícia bratislavských bálov, ale bál v Bratislave je trošku iná, ako je tradícia napríklad vo Viedni. To znamená, ten priebeh bálu je u nás trošku poznačený asi svojbytnosťou a podobou našeho mesta. U nás sa viacej hoduje a zabáva, naozaj tie bály majú ten rozmer veselosti a
toho, že je zvykom naozaj začať bál skôr. U nás sa báli začínajú o 7. po 8. hodine. A nie je nezvyklé, že v okolitých krajinách sa začínajú niekoľko hodín neskôr, ako keby súčasť nejakého večera, ktorý si urobíte. U nás je všetko na jednom mieste, že my vlastne sme si zvykli, že návštevníci prichádzajú na bál, akoby sa naladia na atmosféru, ktorá tam je, dostanú večeru, sú tam celú noc, majú nápoje a že to celé je vlastne jedna spoločenská slávnosť s bohatým tancovaním a s množstvom sprievodných prvkov, ako je výber dobrej hudby, s umeleckými predelmi, s prekvapeniami a s takouto slávnostnou zábavou. No a ste sa pýtali na tradície, tak Bratislava a náš bál má tradície spojené s uvádzaním mladých dám a pánov do spoločnosti, ktorá táto tradícia nie je špeciálna len pre naše mesto, ale je to vždy slávnosť, pretože my uvádzame z našich tanečných škôl, ktoré sú v Bratislave. To znamená, že je to opäť spojené čosi priamo s našim mestom. Repertoár hlavnej sály je, tak ako býva zvykom, hlavne valčíkový, štrausové valčíky, tanečný program. Budú tri scény. A o tej prvej, o ktorej som začal hovoriť, ktorá je v hlavnej sále Reduty, pretože v Redute sa koná bratislavský bál, tak druhá scéna je divadelná sála, tretia je chilloutová zóna. Každá má ináč postavený program, aby sa ľudia mohli vlastne pohybať po troch tanečných parketoch. To znamená, aj veľkosť tých parketov je zaujímavá, že vlastne naozaj máte dosť priestoru pre tancovanie a každý samozrejme má svoje miesto na sedenie, čo je tiež dobrý zvyk, pretože nie je to úplne bežné, že máte pomerne rovnocenné miesta, kde sedíte, vidíte na parketa. No a špecifikom bálu je aj bratislavská čučoriedka Cena Jula Satinského, ktorá sa odovzdáva raz za rok a odovzdáva sa priamo na bratislavskom bále. Áno, nemôžeme prezradiť mená laureátov, môžeme sa vrátiť do minulého roku, kde v kategórii osobnosť získal túto cenu herec Marian Labuda, ale môžeme si povedať o tom celkovom spoločenskom rozmere a možno v akých ďalších kategóriách sa táto cena udeľuje. Tak cena sa udeľuje v dvoch kategóriách, jedna je osobnosť a druhá je kategória počin. Túto cenu udeľuje Čestná bálová rada, ktorá má na starosti aj to, aby na vlastnom bále sa postarala o celý tento slávnostný obrad. No a pre nás samozrejme je vzácnosťou, že táto cena je spojená s pripomenutím, s spomienkou na Jula Satinského, ktorý keď sa na bále usmeje z fotografie, tak tá cena naozaj má takú osobitnú hodnotu a takú, aj pocit bálový iný. Áno, bratislavský bál teda má ukázať to, že bratislavčania sa vedia naozaj zabávať, ale aj to, že je medzi nimi množstvo skvelých osobností, ktorých si treba aj takýmto spôsobom uctiť. Pán Grežo, vy ste nám priniesli ukázať polnočný magazín. Už ten samotný názov napovedá, že o čo možno ide. Čím je výnimočný tento magazín a či ho teda budú môcť si takto podržať aj hostia tento rok? Tak polnočný magazín je výnimočný tým, že vlastne účastníci bálu sú spolutvorcovia, pretože on má také tie nosné témy, ktorých sa hovorí o vlastnom bále, o tradícii bálov, o partneroch bratislavského bálu. No a potom jednu časť tvoria vlastne účastníci, ktorí sa môžu priamo na stránkach tohto magazínu vidieť a sú spolutvorcami jeho nálady podľa toho, jak sa cítia, tak taký obraz prináša polnočný magazín, pretože okolo polnoci už sa distribuuje spolu s polnočným prekvapením a s našou novodobou tradíciou, ktorú sme si vymysleli a vytvorili, ktorá je spojenie bratislavského bálu s takou karnevalovou náladou Benátok a preto aj vlastne už po niekoľko rokov dostávajú naši hostia, dostávajú masky, benátske masky, ktoré polnoc prepoja a vytvoria takéto tajomno, pretože polnočný vstup je v maskách, tancuje sa v maskách a tieto masky si potom samozrejme odnášajú ako spomienku na tento ročník. Pán riaditeľ, na záver ešte dôležité údaje. Kedy, kde a o koľkej? Dôležité údaje sú, že tento 16. ročník sa koná vďaka tomu, že vlastne hlavné mesto Bratislava je vyhlasovateľom, spoločnosť, ktorú vedie pán Vondrák a náš partner bálu. One Air je partnerom a stará sa o to, aby tento bál mohol byť a vďaka tomu sa 18. februára v Redute bude konať bratislavský bál 2017. Ďakujem vám veľmi pekne. Želáme, aby teda všetko dopadlo podľa vašich predstav, aby odtiaľ odchádzali príjemne unavení a spokojní hostia. Ďakujem veľmi pekne. Všetko dobré, dovidenia. O 16. ročníku bratislavského bálu som sa rozprávala s riaditeľom bálu Vladimírom Grežom.
Menej budov, menej aut a viac detí na ihriskách. Taký bol život na Kramároch pred desiatkami rokov, podľa fotografa Jozefa Beňušku. Cestovať v čase môžete v Dome kultúry na Kramároch. Na stenách tam visia čierno-biele fotografie, na ktorých autor zachytil život v tejto štvrti pred 30 rokmi. Vlastne vznikol tento nápad. Je to ešte z takej mojej minulosti, keď som sa vlastne učil fotografovať. A ja som vlastne začal de facto kariéru v Ústrednom dome pionierov a mládeže Klementa Gottwalda. A vzniklo to na základe toho, že nás tam chodil vyučovať aj taký ten pán, veľmi vzácna kapacita, čo sa týka fotografie, pán Noel. A on nám povedal, že vždycky nafoťte niečo, čo není zastávané a proste jednoducho to raz bude mať hodnotu. Aj sa tak stalo, ja som zobral vtedy ešte pred 30 rokmi, som zobral foťák, nafotil som vlastne celé Kramáre a dneska je to jedna perfektná výstava. To bola akože taká, by som povedal, logo našej výstavy. Keď si pozrete Kramáre, máme tu 4 baráky, túto nejaké 2 a túto všetko, boli také skaly, bývalé vinohrady. Tu keď si pozrete ešte krásne staré trolejbusy a vlastne si poviem, že tej prírody bolo veľmi veľa a bolo, aj keď pozrete vlastne ostatné, tak ja si myslím, že ďaleko lepšie vyzerali ako teraz také zastávané. A vidíme tam trolejbusy, ale ja tam vôbec nevidím auta. No, tu tak prešli 4 škodovky za hodinu. To obdobie, kedy sa Kramáre ešte len dobudovávali, ale myslím, že pre každého je zaujímavé, ako jeho štvrť vyzerala pred nejakým časom. Napokon bez poznania našej minulosti nechápeme súčasnosť a nevieme predvídať budúcnosť. Takže ja som rád, že výstava pána Beňušku splnila svoj účel, prebudila alebo rozvinula záujem Kramárčanov, mladších aj starších, o našu štvrť, o Kramáre, a ešte stále majú možnosť prísť sa pozrieť. Nie síce na celú, ale tu po schodiskách je rozbiesnená stále časť fotografií a bude tu až do konca februára tohto roka. Aké pocity vo vás vyvolávajú tieto fotky? Je to zmes nostalgie, ale zároveň takého záujmu, že ako vyzeralo niečo v minulosti. A možno taká idea, urobme aj teraz niečo podobné, aby o 30 rokov zase nejaký iný fotograf, a možno aj pán Beňuška, znova spravil takúto výstavu, kde bude hovoriť, vidíte, takto to bolo pred 30 a takto pred 60 rokmi. Ten vývoj je zaujímavý snad pre každého, kto má vzťah k svojmu rodisku. Vy a Kramáre, v akom ste vzťahu? Tak ja som sa tu narodil a zatiaľ som sa neodsťahoval. Ani na jeden deň. Váš názor ako dlhoročného obyvateľa Kramárov, ako sa tu žilo kedysi a ako sa tu žije dnes? Čo sa zmenilo najviac? Čo najviac tak pociťujete, že je iné? Tak viete čo je iné? Hlavne čo sa týka tých sociálnych sietí, lebo my osobne, naša partia alebo všeobecne Kramárčania, sme mali sociálnu sieť na Čerešni alebo podobne. Správny Kramárčan
bol, ktorý mal prak, vzduchovku, motorku a hokejku. To proste jednoducho, to bol plnohodnotný občan. A ako je to dnes? No dneska už, keď vidíte mobily a proste jednoducho vytratila sa vlastne taká tá kultúra toho spoločenského života, čo je akože troška smutné a každý je zavretý doma. Jeden môj kamarát to veľmi dobre povedal, veľmi múdro, že nás mali rodičia problém dostať o 8 večer domov a títo rodičia majú problém tie decka vyhnať. Fotíte kramáre aj dnes, možno z iného uhľa pohľadu? No to akorát s môjim kamarádom teraz chceme urobiť toto retro, čo som urobil. A máme záujem vypracovať zábery, to isté, ale aj nové, aj staré. To znamená, možno aj nejaká knižka vyjde, uvidíme, čo sa podarí. Výstavu Kramáre a život pred 30 rokmi si môžete pozrieť v Dome kultúry na Kramároch na Stromovej ulici do konca februára. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava. Bratislavskej strednej školy boli študenti, ktorí nedávno praxovali v našej televízii. Rozhovor s nimi nájdete ešte stále v archíve Metra dnes na našom webe. Správne odpovede potom posielajte na súťaž@tvba.sk. Vyhrať môžete knihu Ja som trápny. Meno vyžrebovaného výhercu vyhlásime v piatok v Metre dnes. Dovidenia.